Nein, Sam. Neviem, sa tu dostuje. Vidíš? No málo. Konektor. To by mňa nasralo. To by mňa nasralo. Ja som ho nevidel cez Hčko, si predstav. Prehráme či ako? Teda hráme, dokedy nevyhráme či ako? Ako by vyzeral tvoj deň, keby chodíš do školy? Real answer. Nič, ráno by som na prvé 3 hodiny nešiel, išiel by som si zacvičiť, potom by som zaišiel na veľkú prestávku do školy nájsť, vydržal by som tam 1-2 nejaké dôležité hodiny, išiel by som domov a hral by som hry, tak jak som to mal, kápo, tak jak som to mal. Aká? Slimak nevydáva zvuk, kokot. To je taký vtip, že idú dva slimáci po kolo aj nie. A ten vzadu kričí, pozor vlak, čo? Pozor vlak. Nie, jak to bolo? Daj one. Počkaj. Tak jak to bolo, ty koko, daj ready ľudskor do piče. Tak jak to kurva bolo, jebe vám. Vyžral. Hore. Lol. Tak im jebe. Im normálne jebe. Pozičky. He got the AK now. Čem celý čas spamuje, kým nevystupím až. Je takže? Tak to má hodinu včera nič nebolo, len pokčem, si predstav. Jasné. Tak. To čo je webka nad tebou? To je ready. Len taký autík, vieš, on zakúva celý čas do telefónu má v píči. Čo žereš, ready? Počkaj, Lukáš, zastav na. Pozri. A poďte dozadu. Piče, jebal mňa klávesnicu, ty koko. Poďte dozadu, Čo chalani. robíš, Žolo? Lukáš. Dole. Lukáš? Nič, nepôjde. Najpo som vyskočil, no. Práve preto. Prepal si ma. Kút. Čo ti jebe? To ty si ma ako takto vysadil? Ja si neviem pristávať, jebe ti. Ty si idiot? Už v letni nechala nie je potreba, aby si ma obraňovali, vieš? Ja som Jak zvedol, zletne? vo vzduchu. Ready, pozor. Čo robíš, Oli? Ty sa iba rozbehnem a zletnem, či čo? Čo mám spraviť? Chalani? No ideme znovu, chalani, to nič. Jak zletnem? Počúvaj ma, nemôže, nedá sa to hrať, jebe ti? Chalani, ideme znovu proste, bohužiaľ. Ja musím dať inú klávesnicu. Budeme na tom strajke. Počúvaj, ja viem iba vzlietnúť i ja potom vymením. A to ja mám strieľať. One. Trafili ma! Mayday! Nie. Mayday. Jak ťa mohli? Jak ťa mohli trafiť, kurva? Mayday. Ja mám také mayday, ty debil. Teraz. Leď. No vyskoč. Čo mám robiť? Go a ide. Čo sa stalo? Ja som mačkol F-ko, už skoro moc, chalani. To čo je? Chalani, ja zomieram, chalani, som mŕtvý. Nemám padá! Brucho! Kurva! Počúvaj. Ja to jebem. Chápeš? Dobre, takže rest. Počúvaj. Takže rest. Kde to máme dať, Žolo? Tam doľava za ten dom, medzi tie dva domy. Tam, kde je Žolo. Čo si zrobil, Pozor. Žolík? Zase nedá isté. Pekne, no. Ako... Pekne, no. To vážne. Ako, počúvaj, on je jeblý. On je jebli a ty ho zrazíš a on je Ale jebli. to si myslíš, že na schvál? Čo si vás zrazil? Jak? Počuť, to si myslíš, že na schvál? Čo ty si normálne mi skočil pod koleso, keď som parkoval. Povedz mi prečo. No. Čo ti jebe? Čo? Počkaj. Kde si ty kokot? Vydrž na tebou, kde si pič, ja to neviem ovládať túto sračku skurvenú detskú. Oný. Tu je strom! Plot. Prosím, kurva, stĺp! Vyjebal som si zuby, ty kokot. Jak som bol trápiť, kurva, stĺp? Tam je mŕtvy na tom bečku. Nevidel ťa, ticho. Bude na šorte, ešte nie. Bude na šorte a možno market. On tu je, čo ti jebe, on je tu na blízku. Jež, oni sú jeblí, ty kokot!
Tak počujem, oni sú teda na bečku, držia teda bečko, či čo? Dobre, mid asi, chlapci, bacha. Konektor. Nevidíme nikoho. Hej, už je na šorte. Baráka. Už je v malom kine. Už je v malom kine. To nikomu nepovieme, Ledrum, dobre? asi. Nikomu, s kým hrám, to nepovieme. Tam dole. To aj netrafím, ja musím byť na blízku, uvidíš. Ale to trefíš. Nie, Trefíš, poď. ticho, ticho, ticho. Nebudu vedieť. Bi. Koľku mi dal?! Jemu jebe, prečo vyskočil?! Dobre, enty. Nech ma zajebe ako chce, ale nech neskáče pritom ten kokot. Chlapci moji. Mne to nepustí? To čo, ako chlapci, tak toto bol taký blok. Už si už minutý. Áno, už je... Hádžem granát! Soráče, to som nechcel. A mne nevenujem chat. Ale je to nezvyčajné vyhrávať na tomto streame, vieš, a sme tu. Akú farbu má 10 eurovka? Ja neviem, čo to jebe. Počkaj, to mám kurva vedieť, akú má farbu 10 eurovka. Čo si myslíš, že chodím ako mimo dom? Bože, res. Volajte ma, že proste pohodička, vieš? Volajte ma, že mistr pohodička. Čiže nejaké please. To čo bolo, ty za pičovinu? Čo ti jebe? Ako nič horšie som nepočul asi ani ja. Ako ten Brofist je seriózny, ti poviem. No jasné. No machine gun, takže. Držte piču, ani nič nekomentujte, chodí skurvený. Lebo najbem tej hry na piču je dám, ty kokot. Hlavne, že má stun, ale sekne ma ten kokot skurvený! To žádný nemám, ty kokot. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Tento moc kúka videa, chlapci, tak vám poviem. Tento to ako má zežerané všetko. Pozri sa, aj smok zajebal, ten kokot. Čo ti jebe? Choďte do piče, nesmiejte sa. Ja si chcem... On je tak slabý, jak my, ty kokot, si predstav. Som na tomu zasmial, chápeš? To nebol. Nice. Nice. Poď cez okno. Ja by som chcel vidieť tú značku, jak vypadá na zemi, tak piča. Online. To čo bolo, kurva? Jebe ti, ona tu vyskočila, kurva, pri mne. K bagru išla. Nakreslila tam dve trapy. A vrata sa sem, nie, má niekoho, Majka. Ty kurva vyjebaná! Jareku, je pri tebe, ona mi to šlehla dozadu. Toto? Toho pavúka? Počkaj, nie je tak veľká, kokot. Jebe, ti to nedám. Tak ale teď není v celku do piče. A spolkni. Skurvenej podvodník do piče. Musí vyndávat ty sračky, aby nebyla v celku. Aby si mohl vůbec narvat do huby ten kokot. Rest. Pane pohodička, jste tu do piče. To je cringe as fuck. Fuj do piče. Jak nič, Gabo, jak nič. Mačka, pohodička. Sobotu mám národky, čo mi dáš? Permaban.